Viete, čo majú spoločné? Únava po dovolenke, váhanie mačky pri dverách a prázdna rolka toaletného papiera? Donedávna nemali spoločné celkom nič. No od júna 2018 ich všetky nájdete online. Vo WebSupporte si totiž vlastnú web stránku dokáže vytvoriť úplne hocikto. Jednoducho stačí len trochu chcieť a online môže byť skutočne čokoľvek. A my sme chceli. Veľmi. V priebehu mesačnej kampane sme bez použitia jediného programátora vytvorili 60 bizarných web stránok, ktoré ľuďom smerovali jasný odkaz. Už aj táto hovadina má vlastnú web stránku a ty ešte nie. Na svoje si prišli cestovatelia, milovníci iPhoneov aj orechov. Lokál patrioti zasa dostali online svoje miestne podivnosti. Pravý uhol na sútoku Kysuce a Čiernianky v Čadci. 10-minútové meškanie tatranskej električky v Poprade. Texty spievajúcej fontány v Košiciach. Popri tom sme sa zamerali na kreatívne komunity. Neexistujúci pamätník Mila Urbana na Urban Markete nás baví aj dnes. Nebol to však len samoučelný chaos. Weby sme vytvárali a promovali systematicky podľa facebookových interestov a lokácií. Kampaň však skutočne ožila až pri reaktívnych web stránkach. Takže keď sa roztrhlo vrece s prezidentskými kandidátmi, vytvorili sme pre ľudí stránku Kto ešte nekandiduje na prezidenta.online s počítadlom ľudí, ktorí ešte nekandidujú. Keď Bratislavu zaskočila blesková povodeň, ožilo Bajkalské jazero na Bajkalskej. Piatkové popoludnie patrilo stránke Piatková kolóna na Zlatých pieskoch. Pondelkové rána zasa ovládli stredoprúhári na D1. Jednoducho sme boli všade tam, kde sa niečo špitlo, a to nie len v newsfeede, ale aj v komentároch. A ľudia sa bavili, skúšali, kupovali produkt a zvýšili medziročný predaj o 60%. To je fakt veľa. Keby ste niekedy rozmýšľali, či si dopriať vlastnú web stránku, spomente si, že dnes už môže byť online skutočne čokoľvek. Napríklad aj táto case study.